som doktor Fiškus a budem vašim poradcom vo svete kryptopodvodov. V tomto videu sa spolu pozrieme na tzv. Phishingové podvody. Môj dobrý kamarát Peter Jeseter bol kryptonadšenec. Rád čítal články, sledoval kurzy a skúšal aj investovať. Jedného dňa mu prišiel e-mail. Odosielateľ s menom, ktoré vágne pripomínalo názov známej burzy, ho varoval, že pre pokračovanie obchodovania musí aktualizovať svoje údaje. Peter, ktorý o phishingových technikách vedel málo, skočil na návnadu a na zdanlivo oficiálnu stránku vložil svoje údaje. O pár hodín neskôr s hrôzou zistil, že jeho kryptopeňaženka bola prázdna. Nestalo by sa mu to, keby nemal na háku tieto varovné signály. Verili by ste, že vám Elon Musk radí, ako investovať do krypta? No, asi nie. Vážne si myslíte, že skutočná kryptoburza by mala účet na Gmaile? Pochybujem, že by ste dali niekomu na ulici svoju kartu aj s PIN kódom. Tak nedávajte citlivé údaje ani na internete. Verili by ste mojej profesionalite, keby rozprávam slovosledom takýmto? Tak neverte ani písateľom takto štylizovaných e-mailov. A moja rada na záver? Ak natrafíte na phishingových podvodníkov, obráťte sa na políciu.